pečateľne. Potrebujeme číslo účtu. Ona je tam chce posielať ako peniažky, aby to tam bolo aj na ten mesiac. Aby to tam bolo uložené, aby to tam išlo. Áno. No dobre, tak to znamená teda, že musí ho, ale nemáte, som ho nevidela. Ona ju malo, lebo mi ju ukazovala, keď sme sa vtedy prišli piatok. Občanku tu má. Dobre, ja aby sme... Tam má aj poistenskú kartu. No, keby bolo, lebo mňa chceli, že ja to nemusím uložiť, ale nemohu sa tak, keď bude potreba to uložiť. Dobre, tak teraz sa teda napíšeme voľako kompromisne. Prejdete? Ide to? Ja prejdem. Dneska je 9. No, môžem ešte uhnúť. Ide. Ja napíšem. Ešte tu sa pozri. No možno to tu bude. Tu je. To je ona. No. Ja som vedela, že si uvala. No a toto číslo je ona. Áno, no, to, toto je číslo. To ona? Áno, je to ona. Áno. Dobre. Ako sa máš? Víš čo, lepší by sa ani nemohla mať, mi dá všetko, čo mi nejsi, tu sa zaujíma. Tak potom je dobré. Všetko dá, treba je sa teda kvatiť, ne? Tak ona má, ona mi nedovolí aj papom dvíhnu. Veď ale to ani nemáš. Ona mi nič nedovolí. Veď to je dobré. A dá mi, ranej ti dostanem. No. O 9:00 potom dostanem obed dobrý, potom dostanem nešpor a ešte večeru mi dáva. No. A to také večer mi dáva ranejky, aby mi nebolo z toho nič nezrú. Áno. A jak sa majú tam malý Janko a Jožo? Dobre. Zvládam. Jožo vie dobre, lebo je tam sám. No však určite, že ja tu frajerku. Toto není dobre. Toto čo je? Nechá sa to. To preč. Má tu dojít jedna pani. Toto si preč. To sem nedávaj, to daj sem. Nechá sa to. Preč. Aj to nevyberaj. Sem oni to sa šmýka, no. No, lebo to sa však aj teraz si sa šmykla na tom. To ani nedávaj si. No, vidíš to, všetko čisté. No. Oplatilo sa to sem dať. No. Oplatilo. Papa. Ja, číta si, tak háčkuje, takú dečku tam má. Mám smluvenie tí hodinky. Aj to ti donesem, áno. Aj to dostanem. Jasne. Nie, lebo koľko ráno sa donesem, mám musím do kuchyni pozrieť, koľko je tých hodin. A nechceš... Také malé rádio, čo je tam aj telefón. Ja? Nechceš také malé rádio na stoli, kde je ukazovať... Sakra, musíme to vyhoviť na kríži. Nechceš také rádio, kde tam vidno aj koľko je hodín? Áno. Také ale veď nemusíte, my máme... To čo má Janko? No také, tam sú také konské ole, číslice. Ale ho máte doma? Ja aj doma mám, ale... To sa tak určite nevydáme. Nemusíte to kupovať. No. Nemusíte kupovať, my máme, keď tak my dáme také veľké červené. Lebo takéto to je zbytočné, no však to nevidíš. No, lebo ona je, ona, ja ti to mám povedať, to už ráno stane hore, to ja už vím, keď je hento odestrete, že už chodí. Už ma varí, víš, to už musí pripravené deti. No ale, lebo práve, že keď všetko robím sama, že? Áno, áno. Tak ja si to musím rozvrhnúť a hlavne teda sa musím taký podľa toho, že také čo ona má raňajky, potom má desiatu, potom má obed, potom pobede a potom večer, že? Áno. A ešte veľa, kedy večer trochu rústať, alebo to je vždycky na kráľu. Na kráľu, ktorý posledne na možnosti bola na večer, ona koľkokrát nemôže hltať ma sucho, no. A v noci mala myslúť jablkami, ona si schrúpne. No, ja vždycky večer sa aj opýtam a hodne vitamínu má a tak ja si myslím, že ona bude v pohode. A toto má rada, to áno, a jablka to... Toto pozerá Maruška, televízor a potom idem do tej izby a večera ma prepásla. Ja by som mal nejaký dobrý film, a ja som nie. Ale nie, ja som išla si tam nahodiť... Ale som videla, jak blíkalo. Išla som si tam nahodiť ČTV. A nechcela som to robiť, keď ona pozerá. A tak som tam to nahodila a zrovna tam dala aj taký fakt, ja som unavená, aby som mohla ísť spať, ale to bol zaujímavý taký psychologický film. Išlo o farára, či ste sa nepozerala, neviem, ktorý proste...